Áno. Prípadné otázky na scenár posielajte Marekovi Eliášovi na realizáciu Alancovi, lebo on sa podujal do ťažkej úlohy režiséra tohto ansamblu. Takže dúfam, že rozoznáte, že kto je kto. Vzhľadom na absenciu ďalších postav sa utešení ľudia. Drahá, všetky dni sú takéto nudné. Ono sa ešte niečo zlomelie. Najneskôr prestane naša dcéra Krásnohlava. Ach áno, v tom tichu a pokoji som na ňu takmer zabudol. Myslíš, že vstane skoro? Ešte 10:30. Dávno ešte niekde sladko spí. No, veru. O 9. večer už bola v posteli. Boh jej kedy zaspala. Už? Lebo ťa dám hodiť do močiarne. A poznáš nášho kata a jeho milé úchylky. Poznáš jeho nástroje, rôzne technologické postupy. Niektoré z nich vymyslela naša dcérka. Robí mi starosti. Kat? Nie, naša dcéra, princezná Krásnohlava. Kedy nám ona nerobila starosti. V poslednom čase hovorí o vydaji. Posledné 2 roky chceš povedať, a to už 5 rokov sa ju snažíme vydať, no bezvýsledne. No a práve to je to. Prečo sa nám nedarí? Podľa zaužívaných schém má byť princezná krásna, múdra, milá, láskavá, s bohatým venom, teda strategicky umiestnenou polovicou kráľovstva. Už? Obávam sa. S tou polovicou kráľovstva bude problém. Strategicky neumiestnené ani celé. Nie je to ešte polovica. Problém na tú krásu, láskavosti a múdrosti prejde a to zde s tým mlčaným, že áno? Kuš? Nemôže byť každá princezna dokonalá. Vydať sa musia všetky. Lenže nám chýba vážny záujemca. Vydajte ju za kata. To by bol sadistický párik. Kuš? Tata! Ja chcem draka! Holubička moja, čo si to povedala? Draka! Chcem ja! Miláčik, Pari si už neskántila dosť domácich zvieratiek. Ale vy ničomu nerozumiete. Neveru. Ja sa nikdy nevydám kvôli vášmu neporozumeniu. Vy ste ma nikdy nechápali a to ma poznačilo na celý život. Skončím na gauči u psychiatra. Ale dievčatko, veď to len čo ťa trápi. Volajte kata. Kuš? Serenka, drahá, veď už povedz, kde je dnes problém? Na čo ti je drak? Drak je predsa na to, aby ma uniesol. Aj tú čaptavú Eulaliu z severného susedstva už uniesol, ale stále nie. Ale Fretienko moje premilené, Pari len tak netúžiš, aby ťa zožral drak. Nie o to viac. Ale kto tu hovorí o jedle? Drak ma má uniesť a zachráni ma
udatný princ, alebo aspoň rytier, zabije draka, dostane ma za ženu a so mnou aj polovičku kráľovstva. Hej, nie je to zlý nápad. Ale kdeže ti ja draka zoženiem? To je mi fuk. Ja chcem draka. Miláčik, a nie je to trošku riskantné? Čo ak ťa ten drak predsa len zožerie? A vôbec, kto bude v dnešných časoch ochotný sa byť s drakom? Vždy sa niekto nájde. Takto riskovať? Ja mám len jedného potomka. Kráľovná má len jedného potomka. Zavolajte Kata! Kata! Katuška! Ale buďme reálni. Všetky pokusy vydať ma stroskotali na vašej totálnej neschopnosti. Máte poslednú šancu. Buď mi zoženete draka, alebo vám ostanem na krku do konca vašich dní. Príde tenkrát. Ma vezme so sebou a láskavo mi zotne hlavu. Pokoj, drahý. Ešte nie sme na konci našich síl, nie pokiaľ ide o vydaj našej krásnohlavy. Zvolaj každého, koho ti napadne. Rozpošli diplomatické žiadosti a zapoj do práce aj tajné služby, nech nájdu draka. Ostatné budeme riešiť potom, keď ho nájdeme. Kam ideš, drahá? No, za hradníkom. V prípade, že všetko zlyhá, si zaostajam náhradného potomka. Drahá, ja som zabudol, že naša krásnohlava pochádza z hrušky. Vyber si tentokrát iný strom. Len to no. Radím sa so záhradníkom a uvidíme, čo sa dá robiť. Miesto tam tiež, o pár dní neskôr, osadenstvo poznáte, pribudol kráľovský čarodejník a Kat, a to len tak pre istotu, aby si kráľovská rodina neničila pasivky. Takže, ako znie výsledok prieskumu múdry čarodejník? Vaše veličenstvo, do práce sa zapojilo abnormálne množstvo abnormálnych ľudí, aby uspokojilo abnormálnu požiadavu. Prehľadali každý kút, každú jaskyňu v našom kráľovstve. Tajná služba vypočula niekoľko stovák starých materií a ďalších ľudí, ktorí by mohli vedieť niečo o drakoch. Našli ste mi draka? Diplomatické depeše sa rozbehli po celom kráľovstve. Prehľadali sme niekoľko tisíc brlohov, ktoré by mohli slúžiť za príbytok draka. Kat, teraz nepovieš, že mi našli draka. Vytrhni mu jazyk. Milosť! Si nepovie nikdy. Milosť, draka sme nenašli. Ako je to možné? Keď sa to tu nimi priam hemžilo. Kat, rovno mu zotni hlavu, nemáš smysel. Nechajte ho dohovoriť. Veličenstvo, pred niekoľkými rokmi tu naozaj bolo obrovské množstvo drakov, ale každý verný svojmu poslaniu uniesol princeznú, aby ho potom zahlušil uchádzač o trón. Viac drakov bohužiaľ nie. Len sa mi to zdá, alebo to naozaj znie beznádejne. A čo tak iné netvorí? Kto povedal, že naša dcerka musí byť jednou z mnohých, ktoré uniesol drak? Veď buďme originálni, čo tak škriatkovia, alebo vodníci, alebo pán diabol? Predpokladal som tento smer. Bohužiaľ, horko ťažko sme našli iba jednu starú Ježibabu, ktorá ponuku odmietla s tým,
že jej veličenstvo princezná je, prepitujem, väčšia ježibaba. Niekoľko vodníkov potvrdilo, že z ich zajatia už nie je to úniku, pretože svoje obete topia. Divožienky a lesné vily sa pri spomenutí mena princeznej desene rozutekali. To isté spravili aj nižšie, menšie druhy nadprirodzených bytostí. Z pekla prišla odpoveď. Na princeznu sa síce tešia, ale už žijú si každý deň bez jej prítomnosti. To je fiasko. Rado som ti, drahá, s tou hruškou to nebol dobrý nápad. Ale prebežne so záhradníkom testujem aj iné ovocné druhy stromov, napríklad to jablko v 3. rade. Vyzerá celkom súco, ale veľmi mu konkuruje tá druhá hruška v 2. rade. No a nemôžeme vylúčiť ani ostatné druhy ovocných stromov. Môže to ešte chvíľu trvať. To je katastrofa. To je absolútna katastrofa. Ešte nie. Počkajte, až to pochopí princezna a začne vyvádzať. Kuš! To je koniec. Budeme musieť zmeniť imidž našej dcery. Cukriček môj ružový, vstúpiš do kláštora a budeš tvrdiť, že chceš pomáhať chudobným a chorým. Čo? Ty si vstup do kláštora. Ja chcem draka, ja chcem chlapa, okamžite! Ak dovolíte, je tu ešte jedno riešenie. V hustom, temnom, strašidelnom lese na južnom okraji kráľovstva žije jedna stará sova. Pri zažmorení jedného oka sa dá považovať za netvor. Sova? To nemáme na poriadného draka? Náčik, to zdá sa, že by si mal veľmi na výber, vieš, nie je vták ako vták, keď je taký veľký, môže sa považovať za netvora, možno sa aj báť budeš. Tak je rozhodnuté. Dcéra, okamžite sa zbaľ a pekne sa unes k sole. Ja zatiaľ skoncipujem text vyhlásenia, v ktorom ponúknem polovicu kráľovstva a pol ruku odvážlivcovi, ktorý únosco zlikviduje. Zrečenstvo, ak by som namiesto princezninej ruky stal jej hlavu, okamžite sa vyberiem zo stolov a zlikvidujem ju. Kuš! No, a ja pokračujem v preventívnych opatreniach, ktoré na orechtých dverách vyzerajú celkom dobrý na krizové situácie. Situácia ešte viac katastrofizuje, ale nakoniec sa podarí vyriešiť uspokojivo aspoň pre niektorých účastníkov. Miesto hustý, tmavý a strašidelný les niekde na juhu kráľovstva, osoby princezna sediaca s paklikom pod stromom a prerastená sova, ktorá len tak sedí na strome a čas pro forma za úžasť. Neviem, ako sa to robí. Ťažko povedať. Veľa
Si. Tak. Počuj, to vážne myslia, že mi majú zožať hlavu, lebo také niečo som počula. Z toho sa nič nerob. To má byť len akože. Nie rada, aby som prišla o hlavu. Môže sa mi ešte zísť. Kašli na to, keď dotečne príde, tak môžeš hoci aj poletieť. Však nech si povedať, vyleziem na strom. Príde vôbec niekto? Bože, no, mal by. Tata vypísal tender na moju záchranu, ale už druhý deň tu nikoho niet. A je už 14 deň v mesiaci, 15. sa kúpem. Nerada by som tu zmeškala. Taký treba, keď máš také blbé nápady. Unie sa k sove. Spanilá princezna, tvoje utrpenie sa končí. Hľa, už tvoja záchrana prichádza. No konečne, to ti nejako dlho trvalo. Ups, krásna hlava. Samozrejme, ty tá hlava, kto iný by to bol? Nuž, ale to trocha mení situáciu. Nikto ma neinformoval. Ty nevieš, koho ideš zachraňovať? Nuž, zostal tu mierny informačný šum. Moje kráľovské zdroje hovorili, a teraz si to budem citovať, o krásnej a múdrej princeznej, ktorú ohrozuje strašná obluda. No dovoľ, pozri sa na seba. Ale nikto nepovedal, že ide o krásnu hlavu. To vadí? Čo som dole chcel? Aha, si spomínam. Predsa mám zachraňovať 3 princezné na opačnom konci sveta. No bez poriadnej infraštruktúry sa deje takéto omily. Informačný systém žiaden. A mapy nepresné. Emirates Flight 971 to Tehran. Closing now at gate number 26. No, tak ja už musím ísť. Maj sa, krásna princezna. A ty, milá obúda, úprimnú sústrasť. To by sme mali. Ešte niekto má prísť? Pane Bože, to dúfam. Na veky tu ostať trčať po stromom. A vôbec, čo budem jesť? Potraviny sa mi pomaly míňajú. Môžem ti len zobrať myši alebo potkanové. Jejda. Tak to sa radšej zachránim sám. To len privítam. Ale nie. Pokúli rytier. Čo je to tu? Klasika. Krásna princesná, ktorú treba zachrániť. No tak, koho mám odkrákovať? Handsome. Nestrácaj hlavu. Spomeň si, na čo sme sa dohodli. Ale máš odkradať len akože. To rozumieš? Nerozumiem. No skrátka, vyhlásime, že si v dlhom a urputnom boji porazil rozostrašenú príšeru. Prestaňte s tými poznámkami na môj výzor, lebo ja začnem komentovať váš. Ale rozostrašená príšera dostane pokojne sedieť a prepustíme to. A tak toto
teda nie, bude naozaj zabijem, alebo s Bohom. Aha, tak to teda už vonkoncom nie. Ako pravoplatná účastnička tohto komplotu dôrazne odmietam svoju smrť. Nie som taká blbá, aby som sa nechala zabiť. Keď existuje aj o mnoho schodnejšie riešenie. Takže ty sa nechceš nechať zabiť? To rozhodne. Tak tu sa nedohodneme s Bohom. Ty, potvora jedna! Ty si mi práve prekazila sobáš. Prepáč. Neprepáčim. Kvôli tebe to ostane červánky. Chcela si, aby som ťa ohrozovala. Tak to tu máš. Dohoda znela, že zostanem živá a zdravá. Aj keď po niečom dňom pobyte s tebou pre bezdušná. A čo mám povedať ja? Nepovedz nič, to bude najistejšie. Dobre. Aby si vedela, ani slovo s tebou neprehodím. Fajn, tak ešte to bude. Som urazená a nafúkaná. Fúkaj sa, a ja sa budem. No, tak som tu. No, ty tu čo robíš? No, že mám niekomu začať hlavu? Začínam byť nervózna. Čo máte všetci proti mne? Ale nie začať hlavu, vlastne, to je jedno. Mňa to má zachrániť udatený princ, alebo rytier. Zabije draka, dostane ma za ženu a som aj polovičku kráľovstva. To je vysoká cena za polovicu kráľovstva. No, a kde je problém? Ja si mám vziať kata? No, a. Pozri sa. Pamätáš si, keď si bola dieťa a chodila sa do učania pozerať, ako pracujem? Keď som sa vám zaučal, no poradil som zo pár zlepšovákov, po ktorých sa okamžite každý priznal. Celkom by nám to spolu fungovalo, nie? No, ja ti neviem. Vieš, v perspektíve ťa očakáva Vánoče. Keď si vezmeš, môžem si byť kráľ. To môžeš vládnuť aj ty? Ja si niekdy zradím svoju malú očiarničku a budeme spokojne spolu vydať šestorku. Dobre. Nedbám. A radšej kat ako nejaký hlúpy princ. Ja som to počul. Takže s kým sa to mám vybaviť? Kaž mi na to. Vás, kaže na to. A najkrajšia veta, ako som kedy počula. S Bohom, ostávajte.
nečakane zvrtne dramatickým smerom. Deti moje radosné, to som rád, že sa to tak dobre skončilo. Kat síce nemá šľachtický pôvod. Len to telo. Tata, kašli na to. Chce si ma vziať, tak čo? Naučíš vládnuť a nejako to už zvládneme. Vládnuť sa nedá naučiť. Takým babrákom sa musíš narodiť. Koš! Nechajte ma. To s ním vyrieším. Páň, ty si úžasný. Povedal mi mama vo Vlkeľu. Prečo mi toto riešenie nenapadlo už skôr? Mne to už napadlo. Skôr len sme sa k tomu nejak nedostali. No, konečne všetko v absolútnom poriadku. Šašo je umlčaný, princezna sa bude vydávať a my máme pokoj. Iste uznáte, že je čas na onú dramatickú zmenu. Jo! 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 Jsem tu! Jsem král! Jsem VIP! A čo tu chceš? Berem si cicu! Sežerem ju! Dnes v noci! Ale moment, táto nie je vhodná. Tá už má únos, aj vyslobodenie za sebou. Ale neriešim. A nehovor mi, že ty za mnou bude útok. Moment, ale takto sa nedohodneme. Si zabil. Incestnu si berem. A hotovo. Tak to ja sa idem vydávať. Pokiaľ on to myslel vážne. Tak? Pekne sa zober a choď oslobodiť svoju nastávajúcu. Ja? A kto iný? Čo sa ja starám? Ty to máš problém. Ja som princeznu už raz oslobodil, ale vy ste nedodržali svoje slovo, nedám ju za ženu. V takýchto okolností odchádzam. Je to dobré. To je koniec. Keď ju nikto neoslobodí. Na druhej strane, ako náhle krásnohlave doťažujú, nikto nepríde vyslobodiť, tak sa oslobodí sama, pokiaľ to ten ubohý drak snad ani vydrží. A čo ak nie? Kupte si moje nové CD! Jo, pane! Poznáš, keď sa môj pohľadový strategický plán záhradník hovoril, že Ringlota vykázala pozorné výsledky, určite si musím to ísť pozrieť. Aha, čo mám robiť ja? Ešte aj Šaša sme nechali neprozreteľne zastreliť. Takže toho Šaša môžeš robiť sám. Brácho, vypočuj si moje nové CD! Ale chod s tým nie. Nechce, sem! No jedno! Vážení diváci, sledovali ste divadelnú hru Tata, ja chcem draka. Akékoľvek ďalšie postrehy môžete adresovať komukoľvek z realizačného tímu. Ako ste si určite všimli, nechali sme si poriadne otvorené zadné dvierka v podobe doteraz otvoreného konca. V prípade enormného záujmu uvažujeme na vydaní druhého dielu. V tejto chvíli vám v mene realizačného tímu želám jemnú ďalšiu zábavu.
Ďakujem veľmi pekne. Existuje dokonca aj druhý diel tejto ságy, ktorý je ešte absurdnejší a ešte divočejší, takže keď všetko dá, možno sa stretneme o rok pri pokračovaní Tata, jak chcem draka. Ďakujeme zatiaľ.